Dostali sme veľmi rýchlo prvý gól. Myslím si, že prvý polčas sme nehrali zle. Snažili sme sa niečo s tým výsledkom urobiť a celkovo zápas sa rozhodol asi pri tej našej šanci, čo sme mali hneď na začiatku druhého polčasu z toho trestného kopu, keď hráč nedorazil loptu do brány a v tom momente sa ten zápas zlomil. Dostali sme dva ďalšie veľmi rýchle góly a v podstate potom sme už zápas iba dohrávali. Domáci vyhrali zaslúžene, boli dôraznejší v tých útočných činnostiach a hlavne dali 4 góly a že zaslúžene vyhrali. Ja s kolegom vo všetkom súhlasím. Určite do toho zápasu sme išli s tým, že konečne chceme prelomiť aj tú smolu, to sme tých zápasov niektorí mali, okrem toho výkonu zlého, ktorý sme podali v Dolnom Kubine. Tie zápasy predovšia neboli až také zlé, akurát chýbal nám tam dôraz v tej útočnej fáze, to čo tréner Hoši teraz povedal. Dnes tá útočná fáza bola v tom dobrá, že fakt tí hráči išli za tým gólom a boli dôrazní v tých osobných súbojoch. Ten priebeh zápasu určite pre hosti ten výsledok je krutý po takomto priebehu, predsa len ten prvý polčas mali veľmi dobrý pohyb, ukazovali sa, vedeli sme, že tí hráči mladí budú behaví, mali sme s tým problémy hlavne v strede ihriska, kde chýbal taký spúšťač do tej defenzívy a do tých súbojov. V druhom polčase úplne súhlasím s tým, že ten gól zlomil, ten druhý gól na 2-0 zlomil ten zápas náš prospech. To skore mohlo byť oveľa vyššie, ale neviem, jak by ten zápas bol prebiehal, keby sme, nedaj Bože, dostali ten gól z tej šance na 1-1.